Dnes si spravíme omačku z mletého hovädzieho mäsa na cestoviny. Rýchly recept, ktorý zvládne každý a výsledok stojí za to. Na drobno nakrájanú mrkvu si orestujeme na troche olivového oleja. Pridáme nakrájanú cibulu, nasekaný cesnak a krátko zarestujeme. Pridáme hovädzie mleté mäso a necháme zatiahnuť. Pridáme nakrájané paradajky, poriadne premiešame, pridáme soľ, čierne mleté korenie, zalejeme pasatou a necháme prebublávať približne 30 minút. Pridáme čerstvú alebo sušenú bazálku a môžeme nakladať. A máme hotovo, už iba posypať sírom. Ak to vyskúšaš, napíš do komentu, ako chutilo, a prajem dobrú chuť.